Pochválený bude Ježiš Kristus. Neviem, či mi budete rozumieť, tí mladší, ale starší asi, hej. Ja som ze zahraničí. Hej. Tak, keď by ste nerozumeli, tak povedzte, ja si to skúsim preložiť do tej vašej češtiny. Keď som bol mladý, prišiel ku mne kamarát, chodili sme spolu na gymnázium a opýtal sa ma, Maroš, kde ideš do školy? Poviem, ja neviem. A moja stará mama, babka, hovorí, jak to, že nevieš? Pozerám na babku, na kamaráta, ty vieš čo, zdá sa, že viem. Na kde to idem do školy, pýtam sa staré mami. No do Nitry ideš, za mechanizátora. Som sa zasmial a kamarátovi som povedal, vieš čo, idem do Nitry za mechanizátora. A keď bolo potrebné napísať prihlášku, si myslím, nech má babka radosť. Tak som to tam vypísal. Nevedel som, kde mám ísť z gymnázia. A tá Božia prozreteľnosť ma tak viedla a ďakujem Pánu Bohu, že som bol v Nitre. To je, tam je polnosť po vašom zemedelská škola, aby tí mladí rozumeli. Keď ma potom neskôr biskup poslal do Ríma, hovorí, Marian, pôjdeš do Ríma? Hovorím, ja do Ríma? Hej. Ty pôjdeš vybaviť, ja pôjdem vybaviť, ja nejdem do Ríma. Pôjdeš, Marian, pôjdeš. No dobre, pán biskup, pôjdem, ale ja môžem aj pohnojiť, aj poorať. Poviem, čo? Ja mám na to papier. Tak o tom biskup sa zasmial a hovorí, že aj keď všelijak som dopadol, hovorí, áno, máš na to papier, môže byť. Hej. No, išiel som do tej školy a bývali sme na izbe piati, oficiálne a dvaja na čierno, plus vždycky sme nejakých vzali na čierno. Tí, ktorí nemali internát, my sme s nimi sucitili a bývali celé štúdium, vždy sme mali na čierno. Chlapco, neplatili nič, ale bývali s nami. Každý, kto dostal balík, tak sme si delili balík. Keď takto poslal makovník, niečia mama, tak hoci ktorý z nás začal deliť, on začal rezať ten makovník, ale podľa pravidka, na milimetre. On bral až posledný. Keď delil zle, tak potom mal najmenší kus. Hej? Tak každý tak spravodlivo. No a raz mama čo spravila? V tých 80-tych rokoch začínalo gramko. Dovtedy my sme to nevedeli. Na Slovensku sme to nepoznali. Kakao bolo a gramko, to sme nevedeli, čo gramko. No a mama posielala balík, poslala nejaký makovník a poslala gramko. Hej? Ale aby to tam vošlo, tak tú krabicu sploštila tu. Tak ju dala dolo, nechala len ten taký streborný obal a to gramko, aby tak lepšie vošlo. A nechala tam tú krabicu, že by sme vedeli, čo to je, lebo ona tušila, že čo sme my zač. Hej. No a, ale bolo to banánové gramko. Nikdy v živote sme to nevideli. Nikdy. Si predstavte, otvorili sme teraz to gramko, no a teraz páni študenti, inteligenti, tak sme čumeli, čo to je. Každý to voňal, skúšal. A ten môj kamarát, jeden spolužiak, teraz je na ministerstve. Ten, jak to ochutnal, najvážnejšie mal slovo. Chlapi, to je šampón. A ako sme si mysleli, tak ak si šampón, no tak šampón. Išiel si umyť hlavu. A som myslel, že praskne. Tak sa oblizoval, hovorí, chlapi, to není šampón. A potom sme si prečítali návod, ktorý tam bol. Tak dopadneš, keď nebudeš čítať návod. Návod na život, jedinečný a bezchybný, je tu. Neviem, čo mám robiť. Neviem, čo mám povedať. Ježiš ti to povedným slovom. Efeta, otvor sa. Počúvaj, čo máš počúvať, budeš vedieť, čo máš povedať a budeš vedieť, čo máš robiť. A čo máš počúvať? Toto. Tu. Máš návod. Tu máš návod na celý život. Všetko tam nájdeš. Všetko potrebné k spase. Všetko. Je rok Božieho milosrdenstva. Ako obsiahnuť Božie milosrdenstvo? U nás na Slovensku sa číta evanjelium o tej hriešnici. Niektorí teologovia hovoria, že to bola Magdalena, iní, že nebola. Ja neviem, kto to bol, ale mala povesť Magdaleny. Tak nechajme teologov, nech sa ďalej hádajú. Ale bola to taká žena s povesťou Magdaleny. Povieme to tak natvrdo, prostitútka. Keď pán Ježiš, Šimon ho zavolal na hostinu, poď. On išiel. No a ešte
som zabudol povedať jednu vec. Keď som skončil školu a ja som bol na gymnáziu trojkar. Trojkar, to mi stačilo. Trojkar, vytrojkovať to tam, ako baby, keď sú bifložky, nech sú, o nič. Keď baby povedali, nič neviem, to je jedna minus. A keď my sme povedali, chlapi, to niečo viem, to je 4 plus. Čiže tak ako, tak som to pretrojkoval, o to som išiel do školy, chcel som robiť v horskej službe, chcel som mať koňa, zbavilo ma karate, pušky, chcel som bývať v lese, chcel som ženu, chcel som dceru, všetko som presne vedel, čo chcem, ale babka mi do toho vošla, stará mama, že najprv nejakú školu. Si myslím, nech ma babka radosť, robím školu, aj tak sa vrátim do Tatier. Tak, dobre. No, keďže skúška je od slovo skúsiť, bratovi som vždy hovoril, ktorý tak ťažko vždycky išiel na skúšky, on bol taký ako, je veľmi múdry, je inteligentnejší, jak ja, ale on na tie skúšky, hovorím, neboj sa, a však to neviem. Joj, však to je od slova skúsiť, skúška. Keby to bolo od slova urobiť, volalo by sa to urobka. Hej, to je skúška, neboj sa. Ja ho skúsim a hotovo, pif, pif, pif. Nakedy na dva, na tri razy, potom už len tak, tý pádečku sme s odrtými ušami, na štvrtý raz nám dali, ich páni, taký prepotený oblek, všetko, jak sme brali tie indexy, troječka je tam zapísaná, je tam. Dneska ti to známky nikto nekontroluje. A tak som pretrojkoval, no a potom som mal úraz v Tatrách a dostal som sa, som to minule spomínal, na teológiu a si myslím, čo ja tu robím, môj Bože? Jak to, ja už mám svoj vek a teraz jak sa budem učiť? Zase, skúška od slova skúsiť. No lenže ma predbehol biskup. Povedal, chlapče, keď chceš chodiť do Žakoviec, biskup mi dovolil chodiť do Žakoviec. Minule som to tu spomínal. Nikto z bohoslovcov nesmiel mať auto v seminári. Ja som mal dve nakladné u biskupa v zahrade. Vojenské auta. Jednu takú pajdu, kovovú, takú celú, jak mesto autobusa. Keď som bohoslovcov brával sobotu na prácu do Žakoviec, a takí najväčší machri a frajeri, ja som ich zobral, povedali, Maroš, zober ich. A prečo? Duchovné cvičenia. A keď sme šli dolu kopcom a keď som vyhodil rýchlosť, tak aj tí najväčší frajeri, viete, ak sa modlili? Ak sa modlili? Pálečku. No a potom na kladiach som mal biskup, mi pozbieral veci, bol perfektný biskup, perfektný, špičkový. Ja som mal šťastie na biskupa. Farár si nepýta faru, ja som si bohoslovec pýtal faru. Však to je ako neslychané. Ale to bola nevedomosť, nie že pícha. Ja som to nevedel, že tak sa to nerobí. Ja tie poučky som nepoznal. Však, no a tak, ako sme chodili tam, no a proste mal som tie dve auta, nakoniec som skončil, tak skrátim to maličko, a potom som sa vrhol, tak to poviem, na celý svet. Tak som si myslel, však biskup povedal, budem ťa púšťať do Žakovec, ale budem ti kontrolovať známky. Myslím si, do keľu, to je prúser. Ja sa musím na staré kolena učiť. Ja som bol vždycky trojkár a na teológii som od strachu na same jednotky skončil. Hej. Nie, že by som bol dobrý žiak. Ja som sa bal biskupa. Hej. No tak ma dotlačil. No teraz chlapci do Ríma idú študovať a všetko. Však ty máš same jednotky, pôjdeš do Ríma. Nie, ja chcem ku bezdomovcom. Nie, ja nejdem do Ríma. Nie, nech si idú chlapci. Ja im nezavidím. Žehnám im. Nech idú. Ja nie. Nie. Však... A biskup ma dal tam na tú faru do Žakoviec, čo som bol vyvalený, dodneska mu za to ďakujem, už je mŕtvy, náš biskup, ale bol perfektný, špičkový a teraz po rokov spätný, keď pozerám, aké som ja mal šťastie na biskupa, jak on to všetko chápal, jak ma hoci kedy zobral, Marian, poď sem, sadni tu, referuj. A hoci kedy boli ozaj trapasy, hrozné trapasy, keď sa mi 30 chlapov pobilo, no teraz čo? No povedz, keď 30 chlapov väzňov sa ti pobijú aj vrahovia a sa ti začnú byť, čo by si robil? No prosím, zavolať políciu. Kým ona príde, už budú koľký mŕtvi, kamaráde. Ty musíš konať. No nie, Otca i Syna, Duchu Svätý, pomáhaj, Matka Božia, pomáhaj. Behol som medzi nich, dievčatá ma držali, nechoď, farár, zabijú ťa. Tak kto pôjde? Kostolník bol za rohom a len tak pozeral, že čo to ja robím. Si myslím, čo by robil môj otec? Vypálil by. A tak si myslím, Bože, môžem, či nemôžem, aj jak budem rozmýšľať, či môžem, či nemôžem, pozabíjajú sa. Vlítol som medzi nich a nespesťo, ale tak s fackou, pif, ten dostal, pif. A kostolník hovorí, to bolo jediné a správne riešenie. Vás berú všetci za otca, to máte šťastie, traja by z vás urobili palacinku, ne 30. Hej, a jak potom, keď sa utišila bitka a ten hovorí,
taký z tých chlapcov, hovorí, farár, tomu si dal dobre priložil, tomu tiež, tomu si dal zadarmo. Aj tomu, i ja, jak s dykou, keby mi pichal tu. A teraz na druhý deň boli rekolekcie medzi kňazmi, kňazi s biskupom, a ja celkom vzadu som sedel, celkom vzadu, neopovážil som sa oči dvihnúť hore, tak som sedel, a naraz prišiel biskup, a tak sa ma dotkol, elektrika. Je, čo je? Marian, čo ti je? Nič. Ale tebe niečo je? Nič, pán biskup. Čo ti je? Pán biskup, pripadám si jak vrah. Jak vrah? Mhm. A prečo? Ktorý z tých farárov sa bije? A ty si sa bil? Mhm. A povedal som mu, že jak si sa bil? Tak len fácky, lebo tak už brali tie tyčky, železné rúrky. O čo sa pobili? O ženu. O ženu, ženy, vidíte? O ženu. O ženu sa pobili. Z dediny si našli, teda z dediny prišla žena ku nám z vesnice a dala prednosť chlapcovi bezdomovcovi. A to bola celá príčina. Neznesli z dediny, prišli viac, otety viac a tak ťahali tých vrahov a bytkárov. A už mali tyčky železné. Ja som nemal čas. A teraz čo si robil? No tak ako, to čo otec? No tak som pafnul tomu, kto podskakoval, ktorý vyskakoval, ale ne také až silné, ale priťapol som, hej. A biskup sa zasmial, hovorí, no, nebolo to typicky kňazské, ale bolo to otcovské, buď spokojný. Páni, taký balvan mi dal dolu. No a potom som dostal teda tie Žakovce, tú faru, o tom mi sa dalo dlho rozprávať, jak sme tam žili, na zemi spali, suchý chlieb, škvárky, nemali sme nič. Nič. Ja som mal jedné šušťaky zaplatané na zadku a jedno tričko, ktoré mi sestričky z takej flanelovej handry ušili. Hovorím, takú handru vy používate na umývanie okien? A na čo by sme? Tak to by bolo perfektné tričko. Môžeme ti ho spraviť. Hneď došili také dve. Nemá rukavy ani golier, ale bolo fajné. Hej? No, nemal som nič, ale predsa som mal všetko. Dôveru v Boha. Dôveru v Boha. A máš požehnanie Božie, Boh kráča s tebou. To najkrajšie, čo môžeš prať synovi, dcere, požehnanie Bože. Nech Boh kráča s ním. Nech Boh kráča s ňou. Matky, vaši mužovia preklínajú. To je silné. Ale tisíckrát silnejšie je tvoje požehnanie, jak prekliate všetkých mužov dokopy. Ten, kto preklína, spája sa s diablom. Tisíckrát, miliónkrát silnejší je Boh. Keď ty žehnáš, spájaš sa s Bohom. Ty len žehnaj, nič sa nestará, nech on preklína, ale ty ho prežehnaj a žehnaj. A zachrániš toho chlapa, čo podskakuje, čo ti nadáva, čo ti ubližuje. Však, no ja som mal požehnanie Bože, ako to viem? No biskup je hlavný sudca, hlavný liturg, zastupca Ježiša Krista v dieceze. A sa ma pýtal biskup, čo by si odo mňa chcel? Požehnanie. Požehnanie? To ti dám. Ja pozerám na ňa, mohli by ste mi dať aj písomne? Kúka, poď sem, chlapče, jak ty rozumieš požehnaniu? Prečítajte si prvý žalm, pán biskup. Dáriš sa mu všetko, čo podniká, ako strom zasadený pri vode, jeho liste je stále zelené, prináša ovocie pravý čas. Boh kráča s ním, to je požehnanie. No a ja, keď mi je ťažké,